vítam vás u tretej epizódy z hry Minecraft. Ideme na to. Dajte like, odber a slnček. A môžeme ísť na to. Dúfam, že to bude mať nejakých zase 8 minút. Tak, ideme si dať kreatívny mod. Tak, a ideme na ten istý svet, kde sme skončili včera. Tak, keď sa vám páči ten druhý part z hry Minecraft, tak dajte like, odber a slnček. A dúfam, že sa vám bude páčiť aj tento tretí diel. Ideme na to. Tak, už som tu. Som naozaj tu. To sa nevypláca. Byť pri mori. Tak. To, jak dlho vydrží to byť ráno. To jak naozaj vydrží. Tak. A ideme si prečítať. Tentokrát to bude také špeciálne video z Minecraftu. A viete aké? V ktorom vám budem odpovedať na otázky. Tak prvá otázka je, ako som sa mal cez letné prázdniny na dovolenke, tak ja som vedel, že to tu nastane tá otázka v tomto asku z Minecraftu. Výborne som sa mal na dovolenke. Úžasne. Tak, keď sme sa vrátili z tejto dovolenky, tak som mohol kudne na to upnúť tie videá od mora. Tak, ako ďalšia otázka je, prečo som sa vlastne vrátil po 3 mesiacoch na YouTube. Viete čo? Lebo sa mi už stiskalo po vás. Lebo sa mi nechcelo točiť tých 3 mesiace. Tak, a posledná, tretia otázka je, kedy som dneska spal. Predsa do 8 ráno som dneska spal. Tak, dúfam, že sa vám páčil dnešný tretí diel z hry Minecraft. Dajte like, odber a slnček a ahoj.